Jemné vanilkové rošteky s výraznou chuťou vlašských orechov už tradične patria medzi obľúbené vianočné pečivo. S dobrým receptom je ich príprava veľmi jednoduchá. Vítajte! Do 500 g preosiatej hladkej múky špeciál prisypeme 140 g práškového cukru. 200 g zomletých vlašských orechov. Do krehkého cesta na výrobu drobného pečiva kypriaci prášok nepridávam, lebo cesto počas pečenia by sa veľmi nafúklo a stratilo svoj tvar. Sypké prísady dobre premiešame, aby sa mastné orechy obalili do múky a tak ľahšie spojili s tukom. Pridať môžeme buď 400 g masla, alebo 400 g rastlinného tuku na pečenie. So samotným maslom bude cesto ťažšie a mastnejšie, no s chuťou masla. Cesto so samotným rastlinným tukom bude ľahšie, vláčnejšie, no chuť masla mu bude chýbať. Preto som zvolila zlatú strednú cestu a do cesta som pridala 200 g živočíšneho masla a 200 g rastlinného tuku s vysokým podielom tuku, čo je 75 až 80%. Kombinácia týchto dvoch tukov nám zabezpečí, že cesto bude vláčne, ľahké a s tradičnou chuťou masla. Obidva tuky pokrájame na menšie kúsky a z chladničky vytiahneme tesne pred použitím. S vychladeným tukom je cesto pevné a dá sa s ním hneď po vymiesení ďalej pracovať. Cesto môžeme pripraviť priamo na doske, kedysi som tak robila. Výhodou ručného miesenia je, že nad cestom máme neustálu kontrolu. Nevýhodou je, že pri dlhom miesení sa tuk pod teplými rukami zohrieva, cesto redne a začne sa trúsiť. Krehké cesto sa drobí aj vtedy, keď je v ňom veľa múky, hlavne po valkaní. Vtedy do ňoho pridáme trochu masla. V žiadnom prípade nie vodu a znovu premiesime. Cesto pri dlhom miesení môže zrednúť aj v robote. Preto na dosku ho preložíme ešte polosypké a ručne domiesime do hladka. Pod rukami sa trochu zohreje a netrvá to dlho. Vytvarujeme valček a rozkrájame na menšie kúsky. Z cesta na pomúčenej doske urobíme šúľok hrubý asi 13 mm. Pôjde to rýchlejšie, keď ich urobíme naraz viac. Pokrájame na menšie kúsky. Najskôr jeden, aby sme zistili, aký veľký rožok bude a podľa neho aj tie ostatné. Mne sa páčia malé rožky a cesto krájam na 10 cm. Konce na roštekoch nerobím špicaté, lebo počas pečenia sa pripália skôr, ako sa celý rožok stihne prepiecť a nevyzerá to dobre. Rožky ukladáme na plech vyslaný papierom na pečenie. Pečieme v elektrickej rúre vyhriatej na 190 stupňov Celzia približne 12 minút. No každá rúra pečie ináč a preto rožky počas pečenia sledujeme. Keď sa konce začnú farbiť do ružová, rožky z rúry vytiahneme. Do misky vysypeme 2 kopcovité lyžice práškového cukru a 24 g vanilkového alebo vanilinového cukru. Luxusnejšia verzia je, ak do práškového cukru pridáme dužinu z jedného vanilkového struku. Takto upečené rožky sú akurát. Z vrchu by mali byť bledé a zo spodu ružové. Keby boli viac upečené, boli by tvrdé. Bez kypriaceho prášku si zachovajú svoj tvar a chuť. Vďaka rastlinnému tuku sú krehké, ľahké a nie príliš masné. Lahodnú chuť im dodá maslo a orechy a vanilka vôňu pravého vianočného pečiva. Cukor sa lepšie lepí na roztopený tuk a preto rošteky pocukríme ešte také teplé. Z uvedeného množstva surovín som upiekla 75 roštekov. Sú veľmi chutné a trvanlivé, takže k Vianociam ich môžeme pripraviť v predstihu, ešte počas adventu.
Ďakujem za sledovanie a prajem vám požehnaný a milosti plný advent.